To je táto arogancia. No a dostávam sa tým k tomu druhému dôvodu. Prečo sme v skrátenom legislatívnom konaní? A tým dôvodom je arogancia tejto vlády. Arogancia v tom, že si myslia, že všetko vedia najlepšie. Že oni sa nepotrebujú s nikým poradiť. Nepotrebujú žiadnu verejnú debatu. Nepotrebujú konzultácie s odborníkmi, s inštitúciami, so záujmovými skupinami, s odborármi, so zamestnávateľmi. Že to si pani Kamenický, pán Danko a pán Fico niekde na koaličnej rade, niekde v noci sami upečú tú konsolidáciu a nejak si to dajú do nejakej tabulky a čo im kto bude hovoriť. To je táto arogancia. A môj predrečník už spomínal stredoveké metódy, ale toto je v niečom stredoveké. Pretože v demokracii, ak chcete presadiť čokoľvek, čo má taký obrovský vplyv na našu spoločnosť, na našu ekonomiku, na naše životy, tak preboha to nerobíte za zavretými dverami a potom len jedného rána vyjde pán Kamenický s nejakou prezentáciou a celý národ sa to dozvie. To je tá arogancia. Tak to naozaj robili panovníci v stredoveku, že si proste iba s nejakými 3 poradcami niečo zmysleli a potom celý národ kvôli tomu trpel. Takto sa to proste nerobí. A ja viem, že máte problém konzultovať to. Napríklad s Konfederáciou odborových zväzov, alebo s Republikovou úniou zamestnávateľov, alebo s Radou pre rozpočtovú zodpovednosť, alebo s ktoroukoľvek ekonomickou autoritou. A viete, prečo máte problém? Pretože ste si všetky tieto organizácie znepriatelili. Pretože už sú všetci proti vám. A to nie preto, lebo niekto by tu, ako vy stále blúznite, kul pikle proti Ficovej vláde. Celý svet sa spojí proti Ficovej vláde, britská vláda, CIA, Gruzínci a ešte aj Slovenská akadémia vied a odbory. To tak nie je. Vy ste si ich znepriatelili svojou aroganciou. A preto teraz máte problém s nimi čokoľvek konzultovať. Veď kedy bola tripartita? Teraz má byť dnes. V momente, keď je to na vláde schválené, keď o tom diskutujeme v Národnej rade, tak je prvá tripartita ku konsolidačnému balíčku. To je absolútna nehoráznosť. A keďže ste takýto arogantní a keďže ste si znepriatelili všetky kľúčové segmenty spoločnosti a ste izolovaní, tak samozrejme nemôžete mať žiadnu diskusiu, lebo sa aj bojíte. A ja vám len takú dobrú radu chcem dať, že takto sa nedá vládnuť. Takto sa nedá vládnuť ani v diktatúrach, že proti sebe máte všetkých. A že si znepriatelíšte všetkých, že útočíte na všetkých. Od odborárov cez podnikateľov, kultúru až po vedcov. Takto sa ani v diktatúre nedá vládnuť a vôbec nie v demokracii. Tak skúste si z toho zobrať ponaučenie do budúcna.